Ahojte! Dnes tu máme zaujímavú hračku. Klimatizáciu Rotenzo Rony. Možno si poviete, klimatizácia, veď to je len ďalšia biela krabica na stene. Ale pozor, tento model dokáže oveľa viac, než len fúkať studený vzduch. Takže ak hľadáte spoľahlivé riešenie, ktoré zvládne letné horúčavy a v zime vás príjemne zahreje, určite pokračujte v sledovaní. Rony si získala popularitu hlavne vďaka svojej univerzálnosti a vyváženému pomeru ceny a výkonu. Je to klimatizácia, ktorá má uspokojiť drvivú väčšinu potrieb v bežnej domácnosti či menšej kancelárii. Prečo? Kompaktné rozmery. Už sa nemusíte obávať, že vám vnútorná či vonkajšia jednotka zaberie polovicu steny alebo balkóna. Výkon. Môžete si vybrať z rôznych výkonných variantov 2,6 kW, 3,4 kW, 5,1 kW a 6,8 kW. Perfektné, či už riešite menšiu spálňu alebo stredne veľkú obývačku. Dizajn. Klasická biela s jemným zlatým lemovaním dodá vášmu interiéru elegantný vzhľad. Je to síce len pár bodov, ale ak ste niekedy skúšali vybrať si vhodnú klimatizáciu, viete, že kľúčom k úspechu je kombinácia práve týchto troch vecí. Rotenzo Rony zvládne nielen chladiť, ale aj vykurovať. Áno, to znamená, že vám môže pomôcť udržiavať príjemnú teplotu vo vašej domácnosti po celý rok. Pri teplotách až do -20 stupňov Celzia sa nemusíte báť, že by vám Rony v zime vypovedala službu. A čo energetická účinnosť? Sezónny pomer energetickej účinnosti dosahuje 6,1, čo predstavuje hodnotenie A++. Sezónny koeficient výkonnosti je na úrovni 4,0, čo predstavuje hodnotenie A+ pri vykurovaní. Pre bežného užívateľa to znamená, že počas sezóny neplatíte za elektrinu astronomické sumy. Teplota bude presne taká, akú chcete a váš rozpočet ostane v pohode. Mnoho ľudí pri výbere klimatizácie rozmýšľa, či naozaj využijú všetky tie cool funkcie. U Rotenzo Rony však máme hneď niekoľko vychytávok, ktoré oceníte prakticky každý deň. Wi-Fi modul. Ovládajte klímu z mobilu, nech ste kdekoľvek. Napríklad cestou z práce si zapnete chladenie, aby vás doma čakal príjemný vzduch. 4D prúdenie vzduchu. Už žiadne sedenie v prievane. Jednoducho si nastavíte, kam má vzduch smerovať. Hore, dole, doľava, doprava. Turborežim. Najmä v horúcich letných dňoch oceníte rýchle chladenie, aby ste sa nemuseli potiť zbytočne dlho. Aj keď sa tieto funkcie môžu zdať ako z katalógu, nie je to nutné, ale je to fajn. Pravda je, že rýchlo zistíte, ako veľmi spríjemňujú každodenné fungovanie. Nie je tajomstvom, že čistota ovzdušia je pre zdravie dôležitá. Rotenzo Rony disponuje 10-stupňovým filtračným systémom, ktorý zachytáva prach, baktérie a iné nečistoty. Znie to ako marketingový ťah, ale práve tento viacstupňový systém výrazne prispieva k tomu, aby ste dýchali nielen chladný, ale aj zdravší vzduch. Inštalácia Rony je vcelku bezproblémová, najmä ak si zvolíte odborníka. Kto chce predsa riskovať, že mu niečo nebude správne tesniť, všakže? Navyše, pre optimálny výkon by ste mali klímu občas skontrolovať. Vyčistiť filtre, prípadne skontrolovať vonkajšiu jednotku. Žiadne prehnané starosti, len bežná údržba, ktorá predĺží jej životnosť. A pre koho je Rotenzo Rony ideálna? Pre domácnosti a byty, kde sa požaduje tichá, kompaktná a efektívna klimatizácia. Pre menšie kancelárie či prevádzky, kde je potrebné rýchle vychladenie alebo vykúrenie priestoru. Pre všetkých, ktorí chcú efektívne riešenie počas celého roka, no nechcú preplácať za značku alebo funkcie, ktoré reálne nevyužijú. Rotenzo Rony dokáže príjemne prekvapiť kombináciou výkonu, funkcií a ceny. Nie je to najluxusnejšia klimatizácia na svete, ale ponúka všetko, čo moderný používateľ potrebuje. Wi-Fi ovládanie, rozsiahlu filtráciu, turborežim a solídnu energetickú triedu. Ak hľadáte univerzálneho parťáka do domácnosti či menšieho ofisu, Rony vám pravdepodobne splní všetky očakávania. Samozrejme, vždy sa môžete poradiť s odborníkmi, prípadne s naším tímom. Radi vám zodpovieme akékoľvek otázky. Vďaka, že ste si pozreli naše video. Ak už Rony vlastníte, podielte sa v komentároch o vaše skúsenosti.
Ak stále váhate, pozrite sa na našu stránku klimavelkoobchod.sk alebo nám rovno napíšte na info@klimavelkoobchod.sk. Nezabudnite kliknúť na tlačidlo Páči sa mi to a odoberať náš kanál, aby ste nepremeškali ďalšie novinky zo sveta klimatizácií. Tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia.